Poradí tretí zápas dnešného večera a prvý na hlavnej karte nás čaká vo váhovej kategórii do 75 kg. Štýl boja Muay Thai 3x2 minúty a do modrej časti ringu príde zástupca MT Bad Shadow z Chorvátska a jeho meno je Marino Mijatović. Jeden z dvojice chorvátskych zástupcov, ktorí sa dnes predstavia trenčianským divácom, to je Marino Mijatović. Od mikrofónu opäť už aj na Octagon TV. Pozdravuje Adrian Mečiar, spoločne so mnou je tu aj Marpo. Krásny večer. Čaká nás teda 10 zápasov a prvý z tejto porcie už je pred nami. Zaujímavé na tomto dueli je, že obaja vlastne Chorváti, ktorí dnes za tento večer nastúpia do ringu, majú 19 rokov a treba povedať, že ich čakajú teda aj poriadne veľké výzvy. Mijatović nastupuje proti domácemu Adrianovi Ertelovi a to je bojovník, o ktorom sme hovorili v štúdiu v súvislosti s tými abnormálne silnými údermi. Marinovým súperom bude zástupca Viktoričím Trenčín a pod taktovkou Tomáša Tadlánka prichádza reprezentovať domáce farby borec menom Adrian Ertel. Počujeme samozrejme aj tú odozvu. No o tomto chlapíkovi kolujú v trenčianskom Viktoričíme veru desivé zvesti a tie sa týkajú jeho abnormálnej sily a šialene tvrdých úderov. Jeho hlavný tréner Tomáš Tadlánek tvrdí, že mal na lapách už mnoho bojovníkov. Aj keď tento muž, Adrian Ertel, zápasí vo váhe do 75 kg, ani ťažké váhy nemajú v rukách také granáty ako ona, to je už celkom slušné vysvedčenie. Tímto i zdravíme Tomáše Tadlánka, který většinou moderuje, ale tentokrát to vůbec nezvládnul, protože tady má takový práce, že podle mě to by neuběhal tohleto. Ano, ten má dneska permanentku tuto pri ringu, tam bude jeho takmer stále miesto, ako aj teraz pri Jaďovi Ertelovi. Obaja veľmi mladí bojovníci, podobná výška, máme čaká sa na čo tešiť. Čaká nás súboj vo váhovej kategórii do 75 kg. Štýl boja Muay Thai 3x2 minúty. Modrý roh, zástupca Muay Thai Bad Shadow z Chorvátska pod trénerom Ivanom Horvatom. Má 182 cm, 75 kg a 19 rokov. Jeho amatérske skóre 5 víťazstiev, 4 prehry a jeho meno je Marino Mijatović. Jeho súperom bude domáci zástupca Viktoričím Trenčín, tréner Tomáš Tadlánek, 184 cm, 75 kg, 20 rokov. Na profikarte jeden zápas, jedno víťazstvo na knockout. Amatérska kariéra, 7 zápasov, 7 víťazstiev a 3x na KO. Je šampión SMTA do 75 kg za rok 2022 a jeho meno je Adrian Ertel. Rozhodcom v ringu bude Tomáš Tkáč. Tak jak to typuješ? No, tu som veru zvedavý na silu Aďa Ertela. Naozaj kolujú o ňom šialené zvesti a ak ste boli alebo sledovali zápas, ktorý mal v Novom meste nad Váhom, pár týždňov späť vlastne jeho profesionálna premiéra, tak tam sme už videli ukážku toho, čoho je schopný. Naskočené koleno a ukončenie pred limitom v druhom kole. Ja teda Chorvata neznám, ale pravdepodobne bych to na to první kolo tak ako tipnul. Ono je zaujímavé, že vlastne obaja zástupcovia tohto chorvátskeho gymu, tak oni si vypýtali týchto superov a daj si vypýtať si Aďa Ertela, takýto veľký talent a potom Juraja Tuturu, tak to už chce naozaj silnú odvahu, ale tým, že oni majú v podstate 19 rokov, to je zase faktor, ktorý sa páčil Tomášovi Tadlánkovi, že nie sú to, ako to on nazval, takí starí bojovníci, ktorí sem len tak prídu, ale sú to mladí, draví borci, ktorí chcú ten cenný skalp.
pri Aďovi Ertelovi vraj ešte aj v klube premýšľajú, že akú prezivku mu vymyslia, ale teda musí to byť niečo doslova abnormálne a Monika Chochlíková tá je vraj poriadne frustrovaná z toho, že ako sa môže niekto narodiť s takýmito bombami, že ona má pre neho nejakú prezivku, ktorou ho pravidelne volá, ale to vraj je to v podstate nadávka, to tu do vysielania prezradiť nemôžeme, tak uvidíme. Inak to máme aj za úlohu v podstate od Tomáša, že máme vymyslieť teoreticky nejakú prezivku Aďovi dneska. Ja bych mu říkal Thor, ale uvidíme, jestli toho dostojí. No, tak uvidíme. Uvidíme, jaký bude mít kladiva. V modrom rohu Marino Mijatović, v červenom Adrian Ertel. Zápas vo váhe do 75 kg na 3x2 minúty. Začíname v klinči. No, tak borci teda začali slušným tempem. Krásny zadní hák. Druhá otočka zo strany Ertela. Priebehu 30 sekúnd. Ale musím říct, že ta dynamika od toho Adriana je neskutečná, teda opravdu je v tom předním round kicku. Krásný koleno. Pokus o zadní loket do dvojáku, ale krásně si naskočil do něj. Nádherný typ. Adrian se představuje teda jako velmi zkušený fighter, i na to, jak je mladý. Krásná otočka do brady. Ano, čtvrtý pokus o kop z otočky a tentokrát myslím, že nejlepší aj vyšel. Je krásný low kicky ze zadní, ty taky budou cítit za chvíli. Pre Aďa je to celkovo len 9. zápas, 7-0 v amatérok, 1-0 v profi, ale zatiaľ pôsobí teda veľmi dobre. Krásny zadňák. Opäť krásný koleno. Nádherný koleno. No to mi pripomenulo práve to jeho ukončenie z profesionálnej premiéry. Každopádne pozrieme sa do druhého kola. Adrian je teda veľmi dynamický. Je vidieť, že v každém úderu, ať je to otočka, jakýkoliv kop, nebo týp, ja neviem, roundky, cokoliv, je v tom opravdu neskutečná dynamika. Je to aj šampión slovenskej Muay Thai asociácie z roka 2022. Jestli se nepletu, tak u zápasu 3x2 minuty je pauza jenom 40 vteřin. Když je to 3x3, tak je to minuta, a když je to 5x3, tak je to minuta a půl. Videli sme teraz ešte aj pokus o to koleno. Áno, naozaj v podstate zo všetkého, čo Aďo Ertel vyšle na supera, je cítiť tú obrovskú silu. Razanciu. Tie zadní lúky sú veľmi nepříjemný. Teda. Můžete vždycky vidět, jak se Adrian přiskočí, to je taková taky tajská specialita, jestli přiskočí s nějakým úderem nebo loktem. Tady to bylo opět vidět. Já si myslím, že jako jsem zvědavý, jestli vydrží Chorvat 3 kola těchto low kicků, protože ta noha už mu začíná
docela chytat barvu. Vůbec to nekreje teda. Další low kick. Což na tohle v PMLku je Juráček, profesionál, teda těžkej, který hodně lidí takhle skolil tím low kickem, že už nemohli ani se zvednout. Ano, Jan Juříček, to je samozřejmě jméno, které uvidíme v titulovém zápase s Ondrom Malinom už o několik týdnů. Další low kick ze zadní. Další, jako zítra se mu bude asi blbě chodit. Ještě, že ho do Chorvatska vezou, že nejde pěšky. Máme za sebou druhý kolo. Myslím si, že jasně bylo vidět, kdo vede, kdo vyhrává tenhle zápas. Presne tak, ale ja si inak predsa dovolím takú malú odbočku, lebo ja, ako som spomenul ten zápas Južiček, Malina, tak mňa to hneď zaujíma. Aký je tvoj tip na tento duel, Maliňák? Ja som tým Malina. Dobre, tak uvidíme, naozaj toto by sme sa mali dočkať určite ešte v prvej polovici roka 2023, ale teraz ostaňme tu, Mijatovič Ertel. Čaká nás predsa aj tretie kolo, Mijatovič zatiaľ ukazuje rozhodne tú tvrdosť, ale ešte bude musieť vzdorovať aj to tretie kolo a on si myslí, že by chcel tento zápas aj vyhrať a to nebude stačí len vzdorovať, veru. Jako tohle určite nestačí na vítězství, ale musím říct, že je tvrďák. Že inkasoval ako neskutečný údery a pořád drží. Áno, tam je zaujímavé aj to, že Ertel v podstate udržuje nejaký ten konštantný tlak, nedáva si nejak veľa času na oddych. Okamžite začal kolo tým low kickom, vidíme teda aj potvrdenie bodových lístkov. Tam je to jasný. Ertel má samozrejme skvelý pohyb po tom ringu. Teda ty low kicky jsou strašný. Ale musíme říct, že Chorvat bohužel toho moc nevymýšlí teda. Tam byl minul těsně zadní loket. Mijatovič asi aj bude celkom rád, že sú to len 3x2 minúty vzhľadom na tie low kicky, lebo inkasovať v podstate 9 minúty. Krásny sporek za zadním low kickem. Jako tohle jít 5x3, tak podľa mňa sa nedočká tretího kola. Poslední minúta zápasu. Je to skutočne tvrďák. To sa mu musí nechať, ale zatiaľ v podstate nemá nárok na Ertela. Krásný koleno, ale je vidět, že Mijatovič už to má plný zuby. To ať mi nikdo neříká, že ta noha není cítit, že to nebolí. Většinou ten adrenalin udělá strašně moc, ale jakmile ten adrenalin se odplaví z toho těla, tak pak přijde ta bolest. Což je většinou po zápase, když člověk vyleze z toho ringu. Áno, tam Maďo Ertel na tej nohe teda nechal niekoľko pozdravov, ktoré bude potom určite Marino Mijatovič cítiť. Zápas na plné tri kola, ale s jasným víťazom. Adrian Ertel upraví svoju profesionálnu bilanciu na 2 víťazstva. A zatiaľ 0 prehier, teda 2 víťazstva z 2 zápasov. Jako opravdu tohle bylo dominantní vítězství a myslím, že Mijatovič si odváží takovou mapu Chorvatska na noze. Toto bude veru poriadne nepríjemné. Už možno aj o pár minút. Ale tiež klobúk dole, že nedal to nejako na sebe vedieť. To určite. Jako je to tvrďák.
V prvom zápase hlavnej karty víťazí 3-0 na body. Roh. Červený Adrián Ertel. Adrián, poď prosím ku mne. Musím povedať, že veľmi pekný štýl. Pekne, že si rozhrábal tú prednú nohu. Mohlo to tam smrdieť aj ukončením. Išli ste po tej prednej nohy s Tomášom? Áno, áno. Určite chcel som ju rozkopávať, lebo viem, že to mi ide, ale fakt super tvrdý, takže ťažko. Bolo vidieť, že ti ten zápas naozaj veľmi chutí. Rozbehol si sa, bol si v takom dobrom rozpoložení, ako išla príprava. Všetko bolo, ako malo byť. Či boli aj nejaké menšie problémy? Tak problémy sú stále v tomto športe, ale neostáva nič iné, ako sa s tým zmieriť a ísť ďalej. Poď menovať, čo bol tým problémom v príprave? Dolamané prsty, natlčené rebra, bedro ma bolelo, veľa, veľa. Mám výpadok v pamäte, takže neviem. Dámy a páni, aj to je Muay Thai, aj v tom spočíva jeho krása. No a krásu v pohybe tohto športu nám dnes predviedol Adrián Ertel. Ešte by som chcel poďakovať mojej mamine, úžasnej, a mojej najlepšej frérke, ktorí tam sedia. Ďakujem vám moc a aj všetkým ľuďom, čo sa dnes prišli podporiť. Ďakujem vám pekne.